Veľmi vážim takýchto ľudí, pretože to je dôležité, že má tú svoju záľubu a dáva tomu viac, ako len možno by mohol pohodlne sedieť doma a organizuje tu takéto hodnotné vlastne stretávania a neustále hľadá a poznáva vlastne nové veci. Takže ja som tu dnes bol prizvaný a asi aj vy viete, že s tou témou káva, ktorej sa ja venujem, tak budem sa vám snažiť priniesť trošku príbehu kávy, toho, čo som ja zatiaľ zažil, čo som sa zatiaľ o káve naučil. Budem sa vám snažiť dať taký odkaz a budem rád, keď sa potom budete pýtať otázky, aby ste dostali odpovede na tie vaše nejasnosti a mohli sme potom prejsť aj do takej diskusie a do takého sveta kávy. Teraz na začiatok budeme takú prezentáciu o tom, že ako vznikla Power Coffee, káva, bezchybná káva, ktorú som vyvinul, aký je za tým príbeh, prečo táto káva by mala byť unikátna, ale celkovo potom aj vlastne ako to je s kávou, dozviete sa vlastne rôzne veci o káve. A potom by sme si pustili vlastne dokumentárny film z našej cesty v Brazílii. Je to taký krátky dokument, ktorý sme natočili toto leto a uvidíte, ako sme sa vlastne vybrali do Brazílie odhaľovať vlastne zákulisie kávového biznisu, pestovania kávy a o čom to vlastne tak je v takej vlastne najväčšej krajine, ktorá je najväčším vývozcom kávy. Takže poďme rovno na vec. Ja sa stručne predstavím, možno tí, ktorí tu už boli predtým a poznajú. Ja som k veciam, čo robím v výžive a k celkovému tomu môjmu smerovaní prišiel cez viacero faktorov a ten taký prvý bol pôsobenie v Lučnici, kde som tancoval, chodili sme aj tuto do Prievidze, veľmi radi. Je to super kultúra, máme tu priaznivcov a dokonca mám veľa kamarátov z Prievidze, ako Andrej Arady, Michal Dudáš, solista Lučnice, Anička Dudášová, jeho žena je vlastne z Detvy, ale takto možno niektorí poznáte, takže ja som tancoval v Lučnici, čo je celkom akože náročná vec, máte veľa vystúpení, ale s týmto som mal možnosť pocestovať po svete a tak som v podstate sa dostal aj do Austrálie, kde som žil nejaký ten rok, po tej svojej vysokej škole som sa tak rozhodol a tam som spoznal ešte viac, že o čom je vlastne skutočne tá životospráva, ako to tam ľudia riešia a tak ma to celé motivovalo, že som to začal študovať, začal som sa tým zaoberať tak detálnejšie a samozrejme zatiahlo ma to aj do kaviarní, pretože tie kaviarny tam boli už pred 3 rokmi úplne na inej úrovni ako u nás a mňa fascinovala tá káva, že jak to je možné, že tá káva inak chutí, oni tam mali kávu z celého sveta, rôzne praženia, takže ja som pracoval ako barista, hral som sa s tým, spoznával som rôzne kávy, chuťové profily a tak som špekuloval nad tým, že asi nie je tá káva ako káva a prečo táto jedna mi chutí, robí mi dobre, iné kávy mi robia zle, nejaké instantné kávy, že to sa nedá porovnať, začal som s tým takto v podstate tak špekulovať, takže aj tu vidíte napríklad rôzne profily praženia, o čom si povieme potom ďalej. No a takto som sa vrátil na Slovensko a takisto som pracoval, ale hľadám stále tie nové výzvy a som sa pustil do triatlonu. No a zase, keď robíte taký nejaký šport, tak to vám vždy ukáže to, že ako na tom ste metabolicky, ako potrebujete optimalizovať tú životosprávu, pretože to, čo celé tu hovoríme, hej, a to, čo robím, v podstate si treba uvedomiť, hej, že keď chcete proste priemerné výsledky, tak môžete mať priemernú životosprávu, ale tak musíte rátať s tým, že sa budete cítiť tak 50/50, hej, bude 50% dní OK, budete sa cítiť fajn, 50% dní bude mizerný, hej, potom si budete nadávať nejak, hej, že proste dneska sa cítim mizerne, bolí ma hlava, idem si kúpiť nejaký ibuprofen a tak ďalej, hej, tak je to všetko na vašom rozhodnutí. Výhovorky typu genetika a tak ďalej sú obyčajné výhovorky, v podstate každý začína sám od seba a preto vás chcem ako inšpirovať, že netreba sa porovnať, ale pekne začať vlastne tú cestu svojho objavovania toho tela, tej životosprávy a každý z nás si musí nájsť ten manuál sám, hej. To, že tu je dneska káva, minulo to bola aloe vera, to sú nejaké pomôcky, to sú také nejaké inšpirácie a vy si môžete vyskladať vlastne ten váš režim na základe hodnotných vecí alebo v podstate na základe nehodnotných vecí, ale tie musíte spoznať. Ja som takto veci spoznal aj vďaka mojej ceste do Kanady k jednému top trénerovi Polikinovi, ktorý do mňa vštepil vlastne jeho učenie a celý vlastne prístup k životospráve, ktorá sa neskladá len z nejakého toho, že jedla, hej, že čo vieme a teraz tak, ono je to celkom komplexnejšie.
do tej našej životosprávy a do toho zdravia vplyvá veľmi veľa faktorov. Tak len spomeniem napríklad tie hormóny, hej, ako tu vidíte na obrázku, že v podstate hormóny sú oveľa dôležitejšie ako nejaký počet prijatých kalórií. Ja by som vám tu teraz dokázal možno nabúrať veľa takých komerčných a známych teórií, ktoré počúvate z médií. A to je vlastne trošku aj problém v súčasnej doby, že máte veľmi veľa informácií a je veľmi ťažké sa v nich zorientovať a v podstate urobiť si ten pevný podklad toho, aby ja keď vám poviem nejakú blbosť, aby ste boli si istí, že tak to nezačnete robiť, napríklad nejaké proste typu diety a takéto veci, ale vedeli si to proste seriózne vyhodnotiť a keď tak začať experimentovať, ale vedieť si vyhodnotiť ten váš experiment ako seriózne. Napríklad povieme si tak dneska, že čo keby sme vyskúšali 2 týždne žiť bez múky a bez cukru, tak to si môžete robiť taký experiment a potom si ale teda vyhodnotiť, ako sa budete cítiť. Takže to sú také tie príklady vlastne toho, že ako to funguje. Dobre. Poďme teda ďalej. Toto je moja stránka, kde samozrejme, keď vás niečo zaujíma, môžete si pozrieť ďalšie články, informácie, rôzne recepty a také zase inšpirácie toho, že ako sa pozrieť na problém inak. Minulý rok som napríklad tam ešte písal aj teraz aktuálny článok o Vianociach, že ako prežiť Vianoce bez toho, že by ste nejak pridali, dokonca schudli, a väčšinou schudnem cez Vianoce, to je celkom zaujímavé, nie? Takže tam sú takéto vecičky. No. Takže celý ten význam toho, ako hovorím, je dôležitý v tom, aj čo budeme dnes rozoberať pri káve. Káva je istým spôsobom stimulant. No a čo mňa zaujíma je to, aby som vám dokázal dať tú motiváciu, že prečo to robiť. A tá najlepšia motivácia ani nie je to, že chcete byť zdraví. Pretože to je pekné, to každý hovorí, ja chcem byť zdravý, zdravie je najdôležitejšie, ale potom aj tak robíte proste iné blbosti, ktoré idú proti tomu zdraviu. Keď si niekto dáva v krčme proste 4. pivo, tak to nemá nič spoločné so zdravím, ale akože berie sa to, že v pohode, Lebo také je proste sociálne nejaké prostredie. To len hovorím ako príklad. Preto je dôležité v podstate mať ten vnútorný kompas a mať tú vnútornú motiváciu jasnú, že nie, že ja nasledujem nejaké trendy, že teraz proste a teraz to mám robiť tak alebo robiť tak, ale v podstate každý potrebujeme pracovať na sebe v zmysle tom, že ja som niekto, kto si v živote nekúpi McDonald's, ja som niekto, kto si v živote nedá hranolky, prečo? No proste ja mám také rozhodnutia, ja som taký. A to každý si musí určiť tie svoje priority, ale tá hlavná motivácia je tá, že v podstate každého vás baví najviac to, že vám je dobre, že máte plno energie a že ako sa hovorí, že vám ide karta, že či ste mladí, tým, že my môžeme chytiť počítač a teraz proste od rána do večera tam robiť, pracovať, vymýšľať veci a realizovať. Či ste starší, že môžete ísť do záhrady alebo ku svojim vnúčatám, a vládzete sa s nimi hrať, že vás neboli chrbát, že sa proste cítite dobre, tak v podstate to je tá najväčšia motivácia, ktorá vás ženie vpred, Ale zase treba uvedomiť to, že my potrebujeme vlastne podporiť ten náš organizmus nielen fyzicky, to znamená, že behať a teraz proste fyzické aktivity, čo je tiež dôležité, ten pohyb prirodzený proste každý deň musí byť, ale veľa dôležitejšie ešte vlastne mentálne, a dať tomu telu to, aby váš mozog a proste to, čo sa deje na úrovni hlavy biochemicky, aby fungovalo ako za čisto, bez nejakých zápalov, bez bolesti, bez takých proste mentálnych miel, aby ste mali ostrý fokus a v podstate tú vysokú schopnosť sústredenia sa a kľudu. Takže toto sú také veci, ktoré sú dôležité a v podstate ja poviem pravdu, že mňa extra v mojom veku nezaujíma to, že či byť zdravý. Ja sa cítim dobre a v podstate dajme tomu, že by som mohol aj robiť nezdravé veci ako moji kamoši, ale mne sa to neukáže, Čiže tá motivácia, že byť zdravý, OK, akože to máš tak neberie, ale motivácia toho, že dokážem, odbehnúť maratón a takéto veci a že dokážem proste niečo, v podstate napísať článok nejaký hodnotný, dokážem zobrať zdroje, preštudovať knihy, spoznať nové veci, ako to vám motivuje, Takže preto to staviam tak. A keď budete mať vlastne tú životnú radosť a tú radosť toho, že máte tie svoje aktivity a máte na nich dostatok energie, tak nebojte sa, akože všetko začne zaklapať a potom si môžete dovoliť aj tých 20% alebo takých drobností, že si dáte aj koláč a dáte si proste aj nejakú vec, ktorá je akože nevhodná alebo hriešna, ale vy to máte plne pod kontrolou.
Hej, ako hovorím, mať pod kontrolou to svoje telo. Takže to je vlastne tá naša cesta, na ktorej každý z nás sme. Nikto nie je perfektný, ale potrebujeme tam vykročiť a začať v podstate s týmto vnútorným cieľom vlastne toho, že ako sa môžete stať tou najlepšou verziou samých seba, to aký sa predstavujete v skutočne tej mysli, že čo by ste chceli. Dobre, toľko na úvod. Poďme ku káve. Riešime tu často problém vlastne toho, že akú máme kávu na Slovensku. V podstate si viete, že každý nápad alebo niečo, čo by malo byť hodnotné, by malo začínať vlastne od problému. Že chceme riešiť nejaký problém. Tak ja som takto riešil problém ten, že chodím po kaviarniach a proste nemôžem piť tú kávu. Takisto na pumpách a kdekade, pretože mi tá káva robí zle. Jednak mi až tak nechutí, jednak mi sa blbo po nej cítim a pritom kávu milujem, pretože ako hovorím, bol som v tej Austrálii, bol som niekde, kde som ochutnal proste špičkové kávy. A viem, že tá káva je skvelý nápoj, čítam o nej štúdie a mám vyskúšanú vlastne tú bezchybnú kávu a viem, že to je super. Avšak veľký je problém toho, že vlastne takto môžeme povedať, že 80% kávy, ktorú na Slovensku stretnete, je toxickej. Hej? Či je to Nesca alebo bežné kávy, ktoré pijete, ako z dlhodobého hľadiska, aj keď to nepocítite hneď, dajme tomu, ja kľudne by som mohol Nescu piť aj rok a nepocítim to až tak, dajme tomu, lebo mám silný metabolizmus a ešte iné veci. A možno by som to nepocítil za niekoľko rokov, ale v rámci jednej veci určite sú tieto kávy toxické, že sa po nich necítite optimálne, hej, ten mozog a tak ďalej, vlastne majú nepriaznivý vplyv na ten organizmus, spôsobia toxicky, či už tými plesňami, alebo prepražením, akrylamidmi a tak ďalej. A to vám spôsobí to, že v podstate váš organizmus bojuje s toxicitou a ste oslabení. Takže, ako hovorím, do zdravia vstupuje viacero faktorov a keď je tá káva zlá, tak nepriaznivo vplyva nielen ako na tú výživu, ale aj na váš stres, na tú toxicitu organizmu, aj na zlý spánok a tak ďalej. My si to môžeme takto celé ukázať. No, ako hovorím, keď chceme zabezpečiť bezchybnú kávu, preto, aby sme si vedeli vážne tak odškrtnúť, že to, čo píšu o káve, hej, vedci, že káva je super antioxidant, že vás povzbudí, že vám proste urobí príjemné chvíle, že ten mozog vlastne funguje a tak ďalej, tak musí spĺňať všetky náročné kritériá, ktoré tam sú. A to bola tá moja cesta, že ja som v podstate v tej Kanade sa priamo opýtal toho trénera, tak ako to je s tou kávou, prečo niektorá je dobrá, prečo niektorá je zlá, aké sú tie kritériá, čo všetko musím splniť na to, aby som si ja vedel povedať, že mám tú kávu a tu môžem kávu piť denne, hej, a byť s tým ako spokojný, ako keby si to tak overiť. Tak som išiel po tom výskume, dostal som tieto kritériá a dopodrobna som hľadal na Slovensku niekoho, kto by mi tieto kritériá mohol splniť ako pražiar, hej, že ten, ktorý vám tú kávu dokáže ako vyrobiť, pretože samozrejme káva je z iných krajín, ako si ukážeme, my tu vozíme zelenú kávu a tu ju čerstvo pražíme, pretože to jedno kritérium tej kvality je čerstvosť kávy. Takže takto som hľadal po Slovensku, akože viacerí ma poslali samozrejme do keľu, že čo zase Mariny chcem a tak ďalej, až som našiel v Seredi Oldřicha Holiša, veľmi skúseného pražiara, s ktorým sme v podstate hľadali tú možnosť, ako vytvoriť bezchybnú zmes toho, čo ja som chcel, že ja som tam chcel iba biokávu. On mi trošku hovoril, že to ti tak až netreba, to nemusím, nie, ja to tam chcem, hej, že ja chcem túto kávu čistú, ukáž mi, čo tam máme, hej, čo môžeme nakúpiť, aké zrná. Vyberali sme zrna, potom sme vlastne vymýšľali, ja som donesol knihy a že ako urobíme ten profil praženia z toho, čo on poznal, čo ja som vlastne doniesol, potom sme to testovali sme kávy z Ameriky, ktoré sme vedeli, že sú dobré, tak sme to porovnávali, dokonca sme zistili, že máme ešte lepšiu kávu vlastne tou kvalitou zrna. Takže sme proste pracovali na tom vývoji, kedy sme vlastne merali a hľadali neustále tie veci. No a ja som samozrejme kávu rozhodil ešte medzi viacerých trénerov a ľudí, ktorí sa venujú výžive, aby mi ho testovali. Dokonca sa merala káva tými papierikmi, viete, čo merajú laktusové papieriky, čo merajú kyslosť, tak má úplne iné pH ako bežné kávy. Aj keď to pH nemusí byť úplne akože také smerodajné, to vás zase nechcem akože hovoriť, že by to bolo jediná unikátna vlastnosť, ale je to jeden z faktorov, ktorý zase prispieva k tej kvalite kávy. Čiže takto vlastne veľmi záleží na tom profile praženia, ktorý si ukážeme. No a my sme začali s jednoduchým portfóliom, hej, vlastne dizajnom moja manželka nakreslila etikety, normálne domáca výroba, tak ako keď sa robia poctivé produkty a sme predávali vlastne prvé sačky ľuďom, ktorí mali záujem o tú kávu, tak to som osobne chodila a dával som tú kávu, tak sme videli, že ten záujem tu je, lebo sme začali dostávať skvelé referencie od ľudí, ktorí napríklad
už boli v takých, že si povedali, že OK, tak doktori mi zakázali, že nemôžem piť kávu, lebo proste pálenie záhy a také problémy, hej, že žalúdočné kyseliny. A zrazu proste, že ja hovorím, že dajte si, že ja vám to garantujem, že vyskúšajte. A boli v pohode ľudia, hej, bez akýchkoľvek problémov, pretože my vieme, že my tam máme dobre rozložené kyseliny, ktoré nedráždia žalúdok a zároveň tam nemáme žiadne toxíny. Takže túto kávu môžete piť aj na lačnom, hej, napríklad ráno, čo je celkom fajn pre niektorých ľudí. Potom ma zavolali vlastne do Hospodárskych novín prezentovať vlastne tú kávu pred porotu s takým vlastne tým biznis nápadom a tam som sa dostal vlastne k takým najlepším marketérom na Slovensku, ktorí mi sami ponúkli pomoc, pretože sa im ten produkt páčil. Toto je Mišo Pastier z takej agentúry Zaragoza Digital, oni robia vlastne také marketingové veci. Oni mi pomohli vlastne vylepšiť ten dizajn, logo a takéto veci, aby sme mali vlastne šancu preraziť voči veľkým firmám, hej, pretože my nie sme veľká firma a nemám na to, aby som to celé sám takto vymyslel, takže oni mi s tým pomohli a tu už máme, hej, iné kafe, že už máme vlastne ten optimálny dizajn, kde máte na etikete všetko, čo tam vlastne je dôležité nájsť, aby vy ste sa dozvedeli o tej káve, aby ste mali istotu, že máte vlastne bezchybnú kávu. Tie zrnka, tamto si povieme aj potom, to je vlastne tá metóda praženia, že aké je tam silné praženie a tak ďalej. Dobre, čiže toto bol taký stručný príbeh Power Coffee, no ale predtým, ako som všetko toto akože chcel vymyslieť, tak samozrejme potrebujem poznať tú kávu. Čiže mám za sebou Akadémiu kávy, kde stále aj študujem veci, no a tu aj sa snažíme vlastne pracovať na tom, aby ľudia spoznali kávu ako nápoj, ktorý vôbec nie je, že nezdravý, alebo nie je to nerest, ale je to jeden skvelý nápoj, ktorý keď máte čerstvo pražený, hej, napríklad tuto na Slovensku, tak môže byť súčasťou vášho každého dňa. Takže čo je vlastne káva? Káva je taká čerešňa, pri ktorej ale nevyužívate tú dužinu, hej, ale využívate práve tú kôsku. Tá dužina sa kľudne dá jesť, je to super, je to ako čerešňa, no ale vy využívate tú kôsku a tá nejakým tým proste zaujímavým spracovaním od tej zelenej prejde až do toho vášho espressa. No a to celé spracovanie, to sú vlastne tie kritériá zdravej kávy, no a to všetko my musíme poznať. Takže svojím zložením to zrno kávy je drevo, voda a olej. Čo je pre vás však dôležité, je to, že vy z tej kávy chcete vodu a oleje. Nechcete tam to drevo a to je často problém tej zlej prípravy a zlej kávy. Takže z kávy chcete vodu a olej. Prečo? Pretože v olejoch v podstate je to najväčšie bohatstvo tých esenciálnych mastných kyselín a tých povzbudivých látok, ktoré sa v káve nachádzajú. Robusta versus Arabica. To je také známe na Slovensku, že počúvate, že 100% Arabika je najlepšia káva a tak ďalej. Ono to úplne nie je tak. Skôr by sa to dalo prirovnať k bielemu a červenému vínu, že Arabika je to biele víno, Robusta je červené, je hutnejšie a má viac kofeínu. A je pravdou to, že väčšina tých Arabik je vyššej kvality. Lebo sa pestujú v nadmorských výškach a tí producenti vlastne výberovej kávy tak oveľa viacej sa venujú akože tým arabikám. Ale máte aj výberovú robustu a máte aj skvelú kaneforu, ako to sa vlastne tak práve profesionálnym menom volá, ktorá je tiež na vysokej úrovni a môže byť úplne v poriadku. Čiže zase záleží len na tom, akú kvalitu vyberiete a akú kávu dostanete. Takže tak toto v zmysle robusty a arabiky. Oblasti pestovania kávy vlastne sú rovníkové oblasti od jedného obratníka po druhý, pričom každý svetadiel má svoj charakter. Preto napríklad my sme do našej zmesi vyberali vlastne kávu z Južnej Ameriky, z Afriky a potom aj z Indie, a aby sme dostali z každého svetadielu tú jeho charakteristickú chuť. Pričom je to tak, že vidíte v tej Južnej Amerike sú tá zelená, svetlo-zelená sú hlavne arabiky, aj Brazília to je zmiešané. Tam sú také arabiky, sú také aromatickejšie, čokoládové tóny, možno Stredná Amerika viac citrusové, potom Afrika má kávy úplne iného charakteru, tam je najznámejšia tá Etiópia a Keňa. No a nakoniec máme juhovýchodnú Áziu, tam sú viac také zemité kávy, na Bali sú síce arabiky, ale celkovo taký Vietnam, Indonézia sú veľkí producenti práve robusty, patrí tam aj India napríklad. Takže späť k tomuto tajomstvu. Ideme postupne, ako si to ukazujeme vlastne od tej podstaty, od tej kávy a ideme od toho zrniečka. Takže preto je veľmi dôležité vlastne pochopiť to pestovanie, to ako tá káva
rastie. Kde sa nám postaviť, aj som nechytal tú spätnú väzbu tuto viac? Čiže je veľmi dôležité pochopiť, ako tá káva rastie, no a ako sa o ňu starajú, ako ju triedia a vyberajú. To sme boli aj my teraz v Brazílii a fakt sme videli, že je obrovský rozdiel, čo dostávate do komerčnej kávy, nie je to ešte instantnej, a čo dostávate vlastne do výberovej kávy, ktorú my máme, hej, že je to ručný zber, sú to organicky pestované zrná bez akýchkoľvek pesticídov a potom vlastne tá káva rastie v svojom prírodzenom prostredí a naberá oveľa vyššiu biologickú hodnotu. Druhý veľmi dôležitý vlastne bod je výber a triedenie zrna, to, ako sa starajú vlastne aj po tom zbere, pretože v mnohých kávach máte také plesne, hej, volajú sa, že mykotoxíny, a ono je to problém vlastne aj obilia a rôznych takýchto vlastne potravín, ktoré sú zle skladované, a pri tých rôznych pestovateľoch a rôznych vlastne oblastiach, tak máte vysoké riziko toho, že tam vzniknú nejaké plesne, pretože to sú monzúnové oblasti alebo oblasti, kde sú obdobia dažďov a je to veľmi náchylné na tie plesne. Takže toto je tiež veľký problém kávy, ktorý vy bežne dostávate do káv. Samozrejme necítite to úplne na chuti, pretože je celkom ľahké zakryť defekty kávy silným pražením, čo robia napríklad tí Taliani, že máte tak silno pražené kávy, je to všetko také horké, taká homogénna chuť a tam nemáte skutočnú chuť kávy. Je to prepražené, už tam je aj nejaký akrylamid, takže toto je celkom dosť veľký problém. Spracovanie a triedenie, takže toto je náš kámoš v Brazílii, kde sme boli, tak vidíte, že oni vlastne tú prémiovú kávu separátne vlastne vyložia na také dvory, sušiajú alebo spracujú mokrou metodou, starajú sa vlastne o to okladné prehrabovanie a vlastne osobitne o skoro každé zrno, hej, to sú také celé dvory, kde sa suší káva, tu vidíte, vlastne majú na to takýto celý proces, takže veľmi je dôležité vlastne, ako oni roztriedia tú kávu a ako sa starajú o tú výberovú kávu. No a posledný taký, teda predposledný bod, ktorý na tejto ceste je veľmi dôležitý a viac menej pridáva asi najväčšiu hodnotu káve, tak je praženie. Vôbec to nie je pravda, že tá zelená káva by bola nejaká zázračná. Ono je to tak, že možno ste počuli také veci, je to tým, že tak zelená káva má istý antioxidant, kyselinu chlorogénovú, ktorá je veľmi silným antioxidantom, ale to ešte vôbec neznamená, že tento antioxidant spúšťa vašu samodetoxikačnú cestu organizmu, ktorá je oveľa dôležitejšia ako množstvo antioxidantov, ktoré dostanete. A ešte to vôbec neznamená, že keď tú kávu napražíte, tak sa zbavíte tejto kyseliny, ale dostanete XY ďalších oveľa hodnotnejších vecí, ktoré ešte vedci ani nepreskúmali, ale tie oleje práve, ktoré dostanete správnym pražením, tak sú aj povzbudivejšie, ale oveľa lepšie a práve aktivujú vašu DNA pre tú detoxikáciu. Takže to je oveľa dôležitejšie, no a to praženie je celá alchymia, pretože vy môžete mať aj najlepšiu kávu a ten pražiar vám ju môže pokaziť úplne, že ju spáli do takej proste kávy, kde máte až na povrchu také oleje a v podstate uvoľňujú sa akrylamidy, alebo ju proste slabo napraží veľmi rýchlo, tam v podstate nerozloží všetky kyseliny, potom je tá káva nepríjemná na žalúdok, je problematická a tak ďalej. Čiže je to vlastne celá takáto alchymia, kedy vy sa snažíte trafiť vlastne tú chuť zrna s chuťou praženia a tam dostáte taký optimálny vlastne bod, kde tá káva je najlepšia. A samozrejme, tomuto všetkému sa my snažíme to pracovať veľmi pomaličky, skôr pri nižších teplotách pomaly, ako keď varíte niečo dlhšie, pomaly, tak to vlastne vyzrieva to jedlo. Mohol by som poprosiť trošku vody, keď môžem, ostane mi vyschol. No a takže z tohto pohľadu je veľmi dôležité vlastne to praženie, ktoré máme celé pod kontrolou, pražíme to pomalšie, kvalitne, no a potom dostávame tento výsledok, ktorý chceme, že máme bezchybnú kávu. Čerstvosť je ďalšia dôležitá vec. Tým, že sme na Slovensku, že v podstate vy máte tú kávu, takže si objednáte a vám príde priamo čerstvá z pražiarne, ten sklad je tam minimálny, tak to je tiež veľmi dôležitá vec, lebo tá káva je najlepšia nejakých 6 týždňov po pražení, 6 až 8 týždňov, to je úplne unikát. Samozrejme v celej zrnkovej forme, keď kávu pomliete, to je ako keby ste si nakrajali jablko, dnes, ale išli ho jesť zajtra. Celé vám zoxiduje a je to také nejaké. Takže toto platí aj s kávou, ona veľmi rýchlo oxiduje a preto potrebuje mať kvalitné balenie, pekne čerstvo ju zabaliť a vy si ju pomliete pred tou prípravou a potom dostávate proste úplne unikátnu a skvelú kávu. Problém
komerčných káv, o ktorých často hovorím, tak je proste to, že napríklad oni teraz pražia vo veľmi veľkých množstvách na tony a robia to celkom rýchlo a oni to robia pri vyšších teplotách. A tým, že oni to napražia, hej, tá chuť tam je, ale vám stred zrna ostáva surový a tam v podstate ako keby nestal sa celý proces, hej, ten, čo tam mal. Takže nedostávate proste optimálnu kávu a často môže spôsobovať rôzne problémy. Ďalšia vec sú také kapsulové systémy, ktoré možno poznáte, ale tam sa pracuje veľmi veľa s plastami, hej, a s tým, že sa to proste plasty používajú pre výrobu. To, že ani neviete, akú kávu tam dávajú, v podstate vytvárajú isté chute, dávajú tam prídavné zmesy, aby to chutilo nejak štandardizovanie, takže to je tiež dosť taký problém. Sa trošku napijem. Takže to je tiež taký problém, ktorý tam momentálne nastáva. Posledný bod, veľmi dôležitý, čo si aj dnes budeme ukazovať, čo budete môcť vidieť aj vo filme, je tá príprava. Máte tu alternatívne metódy prípravy, ako je ten French press, Aeropress, moka, prekvapkávaná káva a tak ďalej. To je všetko v poriadku. Nie je také, že najlepšia príprava, že trošku záleží od toho, čo vám chutí. Je tzv. Kráľovská príprava, hej, kde vieme, že dostávame ako keby najviac tej kávy, najviac tých olejov a vody, a to je espresso. Hej, tá profesionálna mašina, kde vlastne pracujete s správnym letím a tlakom. Čo to máme? A dostávate v podstate štandardné espresso, ktoré má len 60 až 80 mg kofeínu, avšak má najviac tých olejov a najviac tých povzbudivých látok. Čiže toto je v podstate to optimum, ktoré chceme piť, ktoré dosiahneme vďaka správnemu letiu, tlaku a dostávate v podstate unikátny extrakt. A to bol vlastne celé know-how tých Talianov, ktorí na to prišli. Čiže ideálne by bolo robiť si vlastne kávy na základe tohto espressa a takto v podstate dostávate unikátnu kávu. Len problém je, že samozrejme v mnohých kaviarniach to nevedia robiť. Hej. Preto my máme akadémiu kávy, kde učíme tých ľudí. Je to dosť náročné. Potrebujete v podstate, tuto ešte vám ukážem, vedieť, ako tú kávu správne pomrieť. Preto aj mnoho ľudí pri tej príprave robí chybu, že si zoberie alternatívnu prípravu, nejaký prekvapkávač a veľmi jemno tam pomelie kávu a potom ju tam extrahuje nejakých 5-6 minút a už je to, viete, že silné a už je to také trošku horké a nie je úplne správne, nie je tam tá sladkosť kávy. Čiže preto pre každú prípravu je iné mletie a pre tie alternatívne prípravy, také domáce prekvapkávané, skôr také hrubšie mletie, na to espresso potrebujete mletie nastávať v tej kaviarni každý deň, podľa toho, ako pracuje v podstate vzduch, káva, vlhkosť, hej, a ten barista by to mal zvládať. Takže to je celkom také náročné. No a späť vlastne k Power Coffee, tak celkovo káva je naozaj čistá energia, tak ako zelený čaj, ako ďalšie skvelé prírodné produkty, ktoré by sa mali stať ako tými základnými našimi povzbudzovacími látkami, ktoré vieme, že keď si to človek zaradí do tej výživy, tak má takáto káva veľmi veľa benefitov. Čiže určite hlavným takým odkazom je nahradiť akékoľvek sladké nápoje a všelijaké cukrové vlastne stimulanty, viete, tie energetické nápoje a tak ďalej, pretože vy to viete pekne nahradiť čistou kávou alebo kombináciou káva, čaj, dokonca je skvelé kombinovať zelený čaj s kávou, to je úplne pecka, pretože tam zelený čaj má tajíny a káva má vlastne skôr taký kofeín a to vlastne pre mozog funguje v synergii, že máte aj rozšírené obzory, že proste je veľmi tak akože povzbudený, ale máte aj ten fokus, ktorý vám dá káva. Čiže je to veľmi komplexný nápoj. No a potom mám takú tú raňajkovú špecialitu, kde v podstate nekombinujem kávu extra až tak s laktózou a s tým mliekom, pretože to káve uberá trošku hodnotu antioxidantov. Je to také normálne, že proteíny mlieka viažú na seba časť antioxidantov. Nie je to zase také dramatické, že by to bolo, že úplne všetko nestratíte, ale keď napríklad kávu kombinujete skôr s inteligentnými, dobrými tukmi, tak z nej dostávate oveľa väčší benefit. Pretože na mozog a pre váš mozog tá najlepšia výživa sú v
v podstate zdravé tuky a optimálne dávky takéhoto kofeínu alebo potom ďalších aminokyselín, ktoré veľmi dobre vlastne fungujú pre správnu tvorbu neurotransmiterov, pre podporu vlastne vašich kognitívnych a iných funkcií. No a toto je úplne ako taká unikátna vec, ktorá pôsobí veľmi dobre aj metabolicky pre mnohých ľudí, ktorí by chceli prejsť, alebo proste aj pre každého, kto chce prejsť viac smerom ku ketogenickej strave, to je taká proste trošku extrémna strava, ale v podstate ide o to, čo je zdravé aj pre každého, táto strava má aj terapeutické účinky. A to je to, že vy vlastne obmedzíte príjem sacharidov a naučíte to telo vaše ísť viac na tukový metabolizmus a siahať po energii z tukov, ktorých máte neurekom. A celkový problém vlastne priberania a našich všetkých chorôb, ako je cukrovka a obezita, je v podstate to, že máme rozbitý metabolizmus a ten metabolizmus váš nie je schopný siahať na tuky a funguje veľmi obmedzenie na glukóze. A to je vlastne taký možno aj odkaz, že začať sa zamýšľať nad tým, ako vy môžete každý deň trénovať váš metabolizmus preto, aby ste potom boli v pohode s tým, že dokážete časť dňa hladovať, nie ste závislí úplne od glukózy, nemáte vlastne prepady energie, veľmi veľa vládzete a tak ďalej a tak ďalej. Prečo? Pretože vaše telo vie siahnuť na energiu z tukov a v podstate takto vám rastie aj svalová hmota a dostávate vlastne tú správnu odozvu hormónov. Takže spájame tam v podstate, ako som povedal, hodnotné ingrediencie, je tam možno ešte práva ako veľmi horká čistá čokoláda, ktorú ja aj pripravujem do výroby, takú super kvalitnú čokoládu. No a veľmi dôležité na tom je začať deň, keď vám môžem odporúčať, že veľmi veľký efekt má to, keď začnete deň hľadovaním, že napríklad do obedu nič nejete, alebo nejak to oklamať, že v podstate to štádium hľadovania a vylúčovania istých hormónov, ktoré chceme, aby pretrvali z noci, ako je napríklad rastový hormón, tak to vám nabúrajú tie raňajky, čiastočne. Čiže tam, keď dáte proteín alebo sacharidy, tak to vám ako keby to neguje. Ale keď dáte len čisté tuky od rána, tak to vôbec akože nemá vplyv a vy ste stále v tom štádiu hormonálnom, ktorom chcete a vaše telo sa v podstate od rána nastaví úplne inak, nie ste hladní a má to veľmi veľa efektov pre optimalizáciu hormónov a vďaka tomu vy prirodzene prepínate a učíte telo spaľovať tuky. Samozrejme, závisí to od viacerých faktorov, ale je to veľmi jeden silný faktor, kedy zmenou takouto malou vo vašej výžive môžete dosiahnuť veľký efekt. Lebo my už vieme, že dávno to už neplatí tak, že napríklad jete hocičo a večer nebudete večerať, a tak ďalej a tak ďalej. A napríklad aj tá hladovka je dobrá, ale nie každému to musí vyhovať, lebo vznikne v organizme väčší stres, ale dá sa to týmto oklamať, že v podstate dostávate energiu, čistú, vládzete, nehľadujete, to telo nie je stresované, ale zabezpečíte vlastne veľmi dobrú hormonálnu odozvu. Tu je portfólio, ktoré si potom ukážeme. Ako hovorím, na etikete, to sa môžeme aj potom pobaviť, je veľmi dôležité, aby vám vlastne vy tam nevidíte asi tie malé vlastne popisky, ale my sa snažíme na etikete uvieť všetko, aj vlastne praženie, akým spôsobom, aká tam je káva, aké zrná sú tam, odkiaľ pochádza káva, to je tam vpravo hore, je tam napísané a potom aj ten recept toho, že ako si pripraviť vlastne, ako si overiť tie kritériá zdravej kávy a ako si pripraviť tú špeciálnu kávu s tukom, ktorá je taká efektívna pre tú energiu. Takže ešte raz záver tejto prednášky, asi taký na môj blog, že tá káva je len jedna časť zo skladačky. My sa snažíme teraz budovať vlastne taký power lifestyle a to znamená to, že napríklad ja verím tomu, že keď si začnete napríklad vyberať kvalitnú kávu a začnete riešiť to, že akú kávu pijete, tak začnete riešiť aj to, aké maslo kupujete, ako si skladáte tú výživu, že už nejete hocičo, hociako, ale ste v podstate oveľa viac uvedomelejší, pretože už viete, ako sa cítite v tom optimálnom štádiu. Napríklad ja som takto zmenil osobne svoje fungovanie, že áno, bol som športovec, dával som raňajky a tak ďalej, ale teraz som zistil, že pre moju produktivitu a preto, aby som efektívne fungoval, tak v podstate veľmi mi vyhovuje, že ráno si dať iba tú kávu s tukom a potom vlastne si vyberám, že správny obed, nedávam tam veľa tých sacharidov a keď už tak nejaké sacharidy v zmysle rýža alebo nejaký zemiak alebo niečo také
bezlepkové, tak pridám večer, pretože to je vlastne to, čo som teraz najnovšie zistil, že mi to aj vyhovuje, ale aj fyziologicky to má veľmi dobrý efekt. Je to akože komplikovanejšie vysvetliť, no ale takto pripravujeme v podstate aj také portfólio takých vychytaných, najlepších, ako by som povedal, ingrediencií, ktoré v malom množstve vlastne vás dobre povzbudia. Hej. Teraz pripravujem tú čokoládu, ktorú som zase objavil firmu na Slovensku, volajú sa, že Lyra Chocolate, a oni tu nosia jedné z najkvalitnejších čokolád, ktorých je len 8% produkcie kaká vo svete, to volá sa to, že kakao fino de aroma, a v podstate veľmi záleží od toho, akú kvalitu kaká máte, ako to vie tá firma spracovať, a tým, že vám tam nepridá žiaden cukor, ale že máte pod kontrolou zase celý proces, tak pripravíme čokoládu, ktorá bude síce len 85%, ale to som zistil v štúdiu od tých odborníkov, že to nie je až tak dôležité, či máte 85 alebo 95, ale skôr je dôležité fakt to zloženie čisté, čo tam je, a to, aké je tam kakao použité. Takže tam bude vlastne použitá toto skvelé kakaová hmota, trošku trstinovej šťavy, a tá sa vykompenzuje fyziologicky vlastne čerstvými mandľami, čo sú tiež veľmi hodnotné, vlastne veľmi hodnotný doplnok napríklad v kombinácii s horkou čokoládou, pretože keď zjete takúto čokoládu s mandľami horkú, tak vy v podstate príjmate tuky. Hej? Z toho takého, keď si nakazíte taký koláč toho zloženia, čo príjmate, tak v takomto olovrante alebo v povzbudení dostávate viac menej tuky. Hej? A to je dôležité vlastne preklápať tú našu výživu viacej smerom k dobrým tukom ako zdroju energie namiesto tých vlastne obmedzených nejakých krátkych, rýchlych sacharidov a toho, čoho máme viac menej vôkol veľmi veľa. Takže toto je v podstate taký odkaz, možno na záver. Nechcem vás zahltiť úplne teraz detailami kávy, ale skôr by som nechal na vás opýtať sa, čo vás o káve zaujíma teraz, aby som vám zodpovedal tie otázky na základe toho, čo ste videli, no a potom si už pustíme film a potom môžeme dať ešte debatu ďalej tak voľne. Ale kľudne teraz sa nehambite opýtať kvôli tomu, aby aj tí ostatní ľudia, aby sme to všetci spolu zdieľali a sa dozvedeli veci. Ja sa chcem spýtať, že čo sú to tie akrylamidy, čo ste viackrát spomínali, aký majú účinok? Akrylamid je toxín, ktorý vzniká pri vysokých teplotách, vlastne tým prepražením, je to chemická látka, ako detaily, popravde musel by som sa pozrieť, mám to tam napísané vlastne. A to pri pražení vzniká, hej? Áno, to vzniká aj pri prepálení mäsa. Hej, aj pri bežnom varení, keď uhlíky vám vznikajú, hej, pri mnohých potravinách vznikajú akrylamidy. To je trošku problém aj pri potravinách, ktoré sa nejak teplne spracúvajú a ktoré orechy alebo takéto veci, hej, pražené, a tiež tam ako nevidíte úplne do toho, že akým spôsobom to robia. A to pôsobí ako toxín tom, že oslabí to ten organizmus, musí bojovať aj trošku s tým toxínom a tak ďalej. Ako jednoduchý príklad, ako si dokážete predstaviť vplyv toxínov z potravy, je skrátka to, ako sa cítite na druhý deň, keď sa opijete. Hej. To je proste intoxikácia organizmu a v podstate viete, že sa neviete sústrediť, že vám je proste, hej, je to také proste nejaké a to je taký ten typický príklad. Ale takto sa viete cítiť aj po konzumácii vlastne aj nejakých plesňa alebo zlého jedla. Ďalšie otázky? Všetko jasné? Dušan, ja sa spýtam, ako si prišiel na tú kombináciu, že káva, kokosové olej, maslo, škorica. No, prišiel som na to ako tým štúdiom a experimentovaním, že som sledoval vlastne tie trendy, ako robili tí top výživoví poradcovia v Amerike. A tam v podstate to začali riešiť aj doktori, vlastne tú ketogenickú stravu, a dávali vlastne rôzne recepty a návody ako. Tak tam sa vlastne začalo vlastne spájať, hej, že čo je asi dobré, a vlastne tento recept pochádza ešte z Himaláji, kde pijú napríklad čaj s jačím tukom. Čiže napríklad kombinácia tuku, kofeínu a takého teplého nápoja je veľmi efektná a v podstate si to môžete predstaviť, je to trošku aj princíp tej polievky, hej, aj vývar je v podstate tuk, voda, a najhodnotnejší vývar je kostiový, tam, kde dostanete najviac kolagénu a týchto vecí. Hej. Preto polievky a také polievky tukové sú veľmi vhodné práve napríklad v tomto období. A to je napríklad úplne vhodnejšie v zime, v jeseni, kedy v podstate my tu potrebujeme vlastne to telo ako keby zahrieť. Hej. To vychádza trošku aj z poznatkov ajurvedy a čínskej medicíny. Hej. Kvôli tomu, že vy keď si teraz dáte nejaký banán alebo nejaké
takéto ovocie, hej, že ono to je svojím spôsobom trošku aj predplatné, že to má vitamíny, hej. Keď je to niekde proste z iného konca sveta, je to studené, vám to tú energiu extra nedá, hej. Kyslá kapusta je už iná záležitosť, hej, to je tuto je nakladané a tak ďalej, hej, ale tiež si dávať pozor, kedy, ako, v jakej kombinácii vás to úplne neochladilo. Takže takto, no a je to vlastne taká inšpirácia, stále človek chytí nejakú inšpiráciu, lebo to vytestuje na sebe a keď sa cítite zrazu úžasne, tak paráda, ne? Tak idem na to. A s tým čajom? Čo, robíte čaj, kávu a zlejete? Nie, s čajom, že si robíte ten zelený čaj a dáte tam napríklad kokosový olej. To môžete vyskúšať. Takže tak. Stále príklad amerického výskumu, ako potom hamburger. Jedno je v takom pluse, druhé je v takom minuse, ako sa to porovnáva s Amerikou ako všeobecne. Teraz nechápam otázka. Hovoríte o výskume káry. Tam sú všetky plusy. A hamburger je podľa nás všetky minusy. Tak ako sa to v tej Amerike vlastne robí? Veľmi dobré veci, alebo veľmi zlé veci. Ale to máte ako aj u nás. Výskum americký, mnoho výskumu je plateného a je, ako je za tým lobby, čiže treba vedieť, chápať štúdie, brať viacero zdrojov, nehovorím, že to je len americký výskum, ja som povedal, že v Amerike prišla ako inšpirácia, ale máme výskum aj európsky, aj rôzny. A to sa nedá tak povedať, lebo ako hamburger, to či je hamburger úplne ako americký, to je americký proste štýl života nejaký, ale tak sa strávujú rôzne ľudia, akože neviem čo k tomu tak povedať, že či je Amerika dobrá. Amerika je na tom má väčší problém s kvalitou potravín ako Európa. To určite. My sme na tom lepšie, že chlieb, ktorý si dáte v Európe, taký, a keď viete, aký chlieb, tak ste v pohode oproti tomu, že v Amerike už robia GMO ako zlé potraviny, oveľa horšia kvalita, celé to prostredie je nastavené, takže sa je veľa jedla, veľa proste chémie v jedle a veľmi veľa problematických látok. Ale to začína byť už aj u nás, hlavne v tej mladšej generácii a rodiny vlastne si zjednodušujú vlastne život tým, že kupujú spracované potraviny, potom to deti jedia a deti majú naše tiež už poruchy pozornosti, sú také hyperaktívne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže možno, na čo ste narazali, hej, že či brať všetku múdrosť z Ameriky, keď sú ako keby obezní, no nie, ale berieme to od tých odborníkov, ktorí proste výskumom asi niekde došli ďalej, ale nemusia to byť len Američania. A snažíme sa vlastne vyberať tie najnovšie poznatky, ktoré by ľuďom mohli pomôcť a ktoré aj na sebe vyskúšame a nám fungujú a dávajú nám zmysel. Ja som sa spýtať, že darí sa investovať, zrejme sa im darí, keď to hovoríte, že to je fajn, tá káva, v podstate, že testujú bio, ale už sa stretávam tam, keď chodíme na trh v lete za tými domácimi, čo predávajú zeleninu, tak oni všetci vlastne hovoria, že nemajú šancu to pestovať bez nejakej chémie, pretože táto pliesne, proste ten otrok by nemal nejaký aký by, že by nedopestovali do veľa. Super otázka. Súhlasím. Vidíte to aj vo filme. Funguje to tak, že aj na tej farme, kde sme boli, robia aj komerčnú kávu, aj striekajú, robia aj takú a delia si to podľa kategórií, podľa toho, aký je zákazník a čo nakupuje. Máme tam natočeného chlapíka, ktorý vidíte, stojí v osobitné pole, mal, kde zobral vlastne kávu, nasadil pod stromy a otec mu hovoril, že si ťuká na čo, že ty čo ideš robiť, že proste toto nikdy neudržíš a nemáš šancu prežiť v rámci toho, že nebudeš toľko predávať. A on povedal, že nie, ja si urobím túto vlastne kvalitu kávy, bio, lebo ja verím tomu, že aj toto bude vlastne jedlo zákazníkov, ktorí to od nás kupujú a ja to dokážem. A on vlastne namiešal do vody vlastne modrú skalicu čisté látky, ktorý mi dokázal vyživiť tú kávu a zobral, to uvidíte tam také krásne zrnka a on to zobral tým, že zobral 10 odrôd kávy a v podstate vysypal na tú pôdu, ktorú mal, zavlažoval a videl, ktoré odrody mu prežili. Ako keby najsilnejšie. On hovorí, že sadím iba túto odrodu, pretože táto odroda prežije škodcov a prežije vlastne ťažké podmienky, podmienky, ktoré sú tu, bez toho, aby som ju potreboval ako takto chrániť. Čiže ide na to takým iným spôsobom a dá sa to a samozrejme nie je to nikdy to nebude na milióny tón, pretože taký je skrátka zákon trhu, hej, že 80-20 platí všade, hej, že tej kvality máte vždy menej, aj idete do supermarketu, 80% potravín vám vôbec netreba, hej, a 20% je kvalitných. Tak to funguje všade.
A potom za tú kvalitu určite sa potrebuje niečo priplatiť, pretože tam si to vyžaduje viacej starostlivosti, je to hodnotnejšia vec a tak. Ale potom sa napríklad ten prístup je to aj, že nepotrebujete tak veľa, aj že napríklad dáte si kávu a vás podrží 3 hodiny oproti bežnej káve, ktorá vás za hodinu oslaví. To je ako v zmysle kávy, ale to isté platí aj pri potravinách. Ale veľmi dobrá otázka. Je to tak. A majú pravdu pestovatelia, len je to na ich rozhodnutí, pretože vidíme na Slovensku, ja sa poznám s mnohými ľuďmi, ktorí si postavili svoju hlavu a si povedia, že robia menej. A na to fungujú napríklad také združenia, že slow food, a tí sa snažia učiť týchto ľudí, aby nastavili ten biznis model aj tak, aby oni dokázali prežiť. Tá cena musí byť vyššia aj tých potravín. Bohužiaľ, že keď chcem práve maslo, tak to maslo, ja neviem, akože ja tak ceny úplne do detailov neriešim, aby som tu teraz nepovedal nejakú blbosť, ale to maslo nemôže toľko stať ako supermarketové maslo, aj keď ten človek má prežiť, pretože on fakt ten proces neurýchli, nevyužije economies of scale. Aby ste sa čudovali, že my máme rokovania teraz s niektorými supermarketmi a ja keď som mal kávu do supermarketu, tak namiesto 10 eur vás bude stať káva skoro 15. A čo s tým, spravím? Oni si tam proste dajú na to a oni to tak chcú a tak to je. A ešte vás potom začnú tlačiť, dole. A potom chcú vlastnú značku a tam chcú ceny tlačiť dole. Čiže toto je taký princíp. Preto viacej určite odporúčam nájsť si pre základné potraviny lokálnych producentov, vajcia, nejaké mäso, maslo, to vlastne tuto, syry. To je krása toho, že keď niekto sa tomu venuje, tak mu aj priplatí a som za to vďačný. A to je, myslím, že tá cesta k našej, späť ako návrat k tej kvalite potravín, ktorá je taká veľmi dôležitý faktor. Aj to, ako tá potravina na vás pôsobí, keď ona je proste od niekoho. Taká malá poznámka k tomu maslu, že domáce maslo viac menej stojí menej ako v obchode. Ale lacnejšie z obchodu, keď berie. Čo sa týka ceny tých domácich potravín. Ešte dve otázky. Ako sa dá skontrolovať kvalita, že tá káva je ozaj tá najhodnotnejšia, že tam je primiešané nejaké iné? A ešte by som sa spýtal parametre moka hrnčeka, teplota a tlak. Pri akom sa taká vytvára. Čiže prvá otázka, ako skontrolovať kvalitu kávy? Či sa tak kontroluje nejako, alebo tá záruka, že to je ozaj je len tá bio a nie je tam primiešané z tej menej kvality. Áno, dobrá otázka. Máme certifikáty a vy keď chcete mať tú značku bio, my máme teraz celú podrobnú kontrolu. Vy ste nevedeli, čo všetko kontrolujú, že pražíte to v tejto pražičke, potom 3-krát vyčistíte, dávate tam inú a vy sa vám inde skladujete biokávu, inde skladujete takúto kávu a jednak my dostávame certifikáty od pestovateľov, ktorí napríklad 3 roky nesmú používať žiadnu chémiu na to. A v káve je to akože dosť také drsné, aby dostali biocertifikát, potom samozrejme získavajú za tú kávu väčšiu ako prémium, ako viac peňazí, ale všetko máme certifikáty. A potom aj my tu sa musíme certifikovať pražiar a ja sa certifikujem ako obchodník s pražiarom, že ešte pracujeme s tou kávou. Takže všetko má tú certifikáciu a nemôžete tam ako primiešať nič. A potom tá druhá kontrola je samotný zákazník, keď ja vám predám kávu a u mňa máte 100% návratnosť peňazí. A je mi jedno, že prečo vám sa nepáči tá káva, hej? Keď sa vám raz nepáči, tak buď o káve neviete, alebo skrátka bohužiaľ, hej? Takže ja som si s produktom istý, sám ho pijem každý deň a viem, že je 100% kvalitný, alebo budem veľmi rád, keď mi odhalíte nejakú nekvalitu, že my sme niekde spravili chybu. Hej, čo sa môže stať, v jednom prípade niekde sáčky sa zadrli a tá káva trošku tam zvetrala a tak nejak chytila inú chuť. Takže to sa snažíme aj mysleť, lebo samozrejme ako pri každej výrobe sú malé defekty. Prosím? Pán mal ešte druhú otázku o tom moka. Moka, pardon, dobre. To bolo, že moka hrnček a teda, že teplota. Teplota, tlak. No, tlak tam akože vy asi veľmi nevyriešite. Lebo moka v podstate vy tam potrebujete správne